Cukrovka to je veľké klamstvo. Šokujúci spôsob prirodzenej obnovy vám roky tajili. Cukrovka nie je navždy. V skutočnosti sa druhý typ cukrovky dá zvrátiť. A je to vedecky dokázané. Čo naozaj funguje? Prvé, pohyb je váš bezplatný inzulín. Prechádzka po jedle minimalizuje výkyvy hladiny cukru. Druhé, základy stravovania. Celistvé potraviny bez cukru a múky, zelenina, bielkoviny, kvalitné tuky, toto všetko môžete. Ale žiadne desiaty, iba plnohodnotné jedlá. Tretie, spánok je dôležitejší, než si myslíte. Ak spíte menej ako 7 hodín, hladina cukru stúpa, aj keď ste nejedli nič sladké. Štvrté, stres sa rovná cukor. Naučte sa relaxovať a minimalizovať stres. Nie je to ezoterika, je to veda. Piate, bez dostatočného množstva vody neexistuje zdravý metabolizmus. Aký je záver? Tabletky neliečia, zvyky liečia. Môžete si obnoviť zdravie a nie je to mágia, ale veda. Zostavil som jedinečné informácie o tom, ako normalizovať hladinu cukru v krvi obnovením správnej funkcie tráviaceho traktu. Špeciálne pre vás som natočil video, v ktorom som všetko podrobne vysvetlil. Nájdete ho tu.